Ó Ježišu môj, aj keď pôjdem k Tebe a Ty ma naplníš, bude to plnosť môjho šťastia. Jednako však nezabudnem na ľudstvo. Túžim poodhaliť závoj neba, aby o Božom milosrdenstve nepochybovala zem. Mojím odpočinkom je hlásanie Tvojho milosrdenstva. Najväčšiu slávu vzdáva duša svojmu stvoriteľovi, keď sa s dôverou obracia na Božie milosrdenstvo. Ó môj Ježišu, teraz objímam celý svet a vyprosujem preň Tvoje milosrdenstvo. Keď mi povieš, ó Bože, že už dosť, že už sa celkom splnila Tvoja svätá vôľa, vtedy v zjednotení s Tebou, Spasiteľ môj, odovzdám svoju dušu do rúk nebeského Otca, plná dôvery v Tvoje nepochopiteľné milosrdenstvo. A keď budem stáť pri Tvojom tróne, zanútim prvý chválospev Tvojmu milosrdenstvu. Nezabudnem na Teba, úbohá zem, aj keď cítim, že hneď celá utoniem v Bohu ako v oceáne šťastia. Ale to mi nebude prekážať, aby som sa vrátila na zem, dodávala odvahu dušiam a povzbudzovala ich k dôvere v Božie milosrdenstvo. Samozrejme, to spočinutie v Bohu mi umožní konať neobmedzene. Už idem k svojmu Otcovi do večného neba, zo slzavého údolia, zo zeme vyhnanstva. Zem už nie je schopná darovať mi Teba. Pritiahli ma k sebe výšiny raja. Vo večnom šťastí na ľudí na zemi si spomeniem, budem Božie milosrdenstvo pre všetkých vyprosovať. Zvlášť na tých, ktorí boli drahí môjmu srdcu, nezabudnem. Aj v najhlbšom pohrúžení v Bohu budem na nich pamätať. Ó, aké veľké je Božie milosrdenstvo! Nech ho oslavuje každá duša. Ó Ježišu môj, tá duša Ti bude po celú večnosť spievať chválospev milosrdenstva. Kriste, mojou najväčšou rozkošou je, keď vidím, že si milovaný, že sa rozlieha Tvoja česť a sláva a zvlášť úcta k Tvojmu milosrdenstvu. Kriste, do poslednej chvíle života neprestanem oslavovať Tvoju dobrotu a milosrdenstvo. Každou kvapkou krvi, každým úderom srdca oslavujem Tvoje milosrdenstvo. Túžim sa celá premeniť na chválospev, ktorý by ťa zveleboval. Keď už budem na smrteľnej posteli, nech posledný úder môjho srdca bude ľúbostným chválospevom, ktorý bude oslavovať Tvoje nepochopiteľné milosrdenstvo.